Takže momentálne vyráža na trať Breky a jeho najrýchlejšie peniaze vo východnej Európe. Breky čas prvý. Toto bolo celé zahrievanie. Každopádne neviem, či tam tá zadná náprava je úplne dobre nastavená, lebo to negatíva nemá, ale pozitíva. Takže asi pustíme samého. Riaditeľ pretekov to ide práve dohodnúť, pretože na tomto prvku tieto konské sily sa nedajú len tak ľahko preniesť. Takže vyzerá to tak, že Breky bude štartovať sám v rámci bezpečnosti. Takže ako už som spomínal, na tomto aute sa musela zadná náprava komplet na novo nastaviť a neviem, či je to úplne úspešné, ale vidím do toho oproti jeho mechanikom, ale ja tam vidím každopádne pozitíva. Ale možno je to zámer, pri zábere sa to vyrovná. Myslím, že pri tomto motori muziku netreba stiahnuť. Viete, čo je to, keď treba kontrolovať celú trať? Toto sa nedá udržať a preniesť na asfalt zďaleka. Zďaleka. V Bolkovciach pri suchej trati pregumoval skoro celú a tu na mokré